Povrchové napätie je spôsobené priťahovaním medzi molekulami kvapaliny rôznymi medzimolekulárnymi silami. Predstavíme vám veľmi jednoduchý pokus na dôkaz povrchového napätia. Použijeme kancelárske sponky, ktoré by mali udržať na hladine vody. Ideme vyskúšať položiť sponku na vodu. Aha, ona nám spadla na dno. Použijeme zlepšovák. A pozrime, teraz sponka drží na hladine. Dôkaz, že voda má určité povrchové napätie, sme dokázali. Poďme porovnať povrchové napätie v iných kvapalinách. Pripravili sme si technický lieh a olej. Poďme na pokusy. V technickom liehu sponku nie a nie udržali na hladine. A poďme teraz na olej. Čo myslíte? Udrží sa nám sponka na povrchu? Ako vidíme, sponka sa neudržala na hladine oleja. Tým sme dokázali, že rôzne kvapaliny majú rôzne povrchové napätie. Hodnoty rozdielneho povrchového napätia môžete vidieť na obrázku. Autormi tohto pokusu sú pán David Galvánek a pán Jakub Padišák.